Nie, Ricardo. Nechcem lieky, nechcem. Maria Teresa, upokoj sa, prosím. Ako sa mám upokojiť, keď sa ku mne všetci správate ako k šialenej? Vy mi škodíte. Chceš mi povedať, Ricardo, že som, hádam, blázon, nie? Maria Teresa, je to tvoj krst. Nani, nechaj ho, nech mi odpovie. Čo týmto sleduješ, Ricardo? Záleží mi na tebe a na tvojom zdraví, Maria Teresa. Nemyslím si, že si blázon. Ale ak ich hneď nepribrzdíš, môžeš prísť o rozum naozaj kedykoľvek. Nie. Práve teraz, keď mám toho tak veľa, ako mám pribrzdiť? Maria Teresa, prosím, poslúchni krstného. Urob to pre mňa, dievčatko. Nani, už aj ty. Vieš, že Ricardo ti nikdy nechcel zle. Takže pichnem ti injekciu. Áno. Rosario. Rosario. Idem, doktor, už idem. Ako dobre, že ste tu. Mám pre vás novinu. Bol tu doktor Fonseca. Prišiel sa pozrieť na nášho krásneho anielika. Som rád, že tu bol. Čo povedal? Má ten istý názor ako vy. Tvrdí, že musela prežiť ťažkú duševnú traumu. Jej podvedomie to zrejme vytláča z pamäti. Bude to tak, Rosario. Ale nemyslím si, že jej stav je nezvratný. Som presvedčený, že vhodnou liečbou by sa mohla čoskoro dostať z terajšej letargie. Isté. Počase dokáže prijať novú realitu. Doktor Fonseca mi dal zoznam liekov, ktoré musíme ešte dnes kúpiť. Okamžite sa musí začať liečiť. Začneme hneď dnes. Dnes sa začne nový Natašin život. Musíme to osláviť. Jasné. Vezmite ju niekam von. Nech sa rozveselí. Zmena jej urobí dobre. Viete čo, Rosario? Choďte jej kúpiť nové šaty. Hneď teraz. Bude v nich šťastná, veselá. Chápete? Tak dnes oslavíme začiatok jej nového života. Pedro už vie, kde je tá bláznivá, ktorá nám utiekla spod nosa. Tá Valentína. Doktorka, ale tá, čo zmizla, bola Natasha. Ale to je ona, Juan. Je to tá istá. Len jej pozmenili meno a zapísali ju tu pod falošným menom. A keď sa robí niečo také, musia byť za tým riadne prachy. Priviedla ju sem istá Isabela, ale za to, aby tu bola zatvorená, platí nejaká ďalšia žena. A to je Maria Teresa Montiová. To znamená, že Natašu musíme za každú cenu nájsť a priviesť späť. Teda, Valentínu. Aby sme neprišli o tie peniaze. Presne tak. A o také veľké prachy naozaj nesmieme prísť. Priprav pivnicu. Aby sme ju tam potom mohli zavrieť. Ale nech sa nikto nedozvie, že tu máme nejakú pivnicu. Je to jasné? Nechcem, aby ma videli, keď tam prídem. Chcel by som to utajiť. Aspoň zo začiatku. Rozumiem, ale... Kde budete bývať? No, ak dovolíš, tak na tvojom ranči. Čo? Na ranči? Santos, nie som vybavený na také návštevy. Vieš, že teba by som kedykoľvek prijal s veľkou radosťou. Ale tvoj strýko má určite vyššie nároky, je z mesta... Nie je zvyknutý na tunajší život. Vieš, že cudzinci si tu len ťažko zvykajú. Nie, so strýkom si nerob starosti. Nie je fajnový. Pozná tamojší život. Ešte sa ti chcem poďakovať za všetko, čo si pre mňa urobil. Vždy si bol dobrý priateľ, ale teraz viem, že si najlepší. Ale aj ty, kamoško, aj ty, Santos. Nezabudol som na minulosť. Vždy si pri mne stál. Teraz som na rade ja. Jedného dňa sa ti určite odvďačím. Nie, Santos. Priateľstvo je zadarmo. Neustále ma prekvapuješ, Demetrio. Ľudia si neuvedomujú tvoju hodnotu. Pamätaj si, vždy sa budeš môcť na mňa spoľahnúť. Vieš čo? Nebudem po teba nikoho posielať. Pôjdem ťa počkať na letisko sám. Teším sa na to. Píš si, Santos, že od zajtra sa v tejto dedine navždy zmení život.
Presne tak. Máš pravdu. Ďakujem, Manolo. Prosím. Prajem vám šťastnú cestu. Ďakujem za všetko, Manolo. Manolo, som ti naozaj veľmi zaviazaný. Tento hotel môže byť pyšný, že pre nich pracuje taký človek. Ste veľmi milý, Don Santiago. Toto je pre teba. Nie. Príjmi to ako moju vďaku. Nie, nie, nedávajte mi peniaze. Len nezabudnite na naše priateľstvo, senior. Som rád, že som mohol slúžiť takému gavalierovi. V dnešných časoch si len málo kto zaslúži taký titul. Nie, nezabudnem, spoľahni sa. Santos Torrealba nezabúda na priateľov. Veď vy sa voláte Santiago. Na mene vôbec nezáleží. Dôležité je to, čo je tu. Vo vnútri. Ďakujem za všetko. Šťastnú cestu.